Ahojte, vítajte pri novom vlogu. Dnes je sobota, je veľkonočná sobota, sú veľkonočné sviatky. Ja som dneska hore už od 5. Od 5 rána. A to ma zobudila moja alergia, ktorú dneska trošičku budeme riešiť. Ale bola som relatívne vyspatá, tak si hovorím, tak poďme to už využiť k nejakej prácičke, pretože dneska máme nejaký to-do list. A hneď takto z rána po 5. som išla vytrieďovať knihy z mojej knižnice. Tým, že mi prebudli od Vianoc nejaké knihy v knižnici, tak viem, že už som ich tak ako ukladala tak nejak halabala. Mala som ich ešte aj tuto v mojej izbe, ale chcela som ich všetky preložiť do obývačky, aby mi tu dostalo viacej miesta, aj k tomu sa dostaneme. Takže som potrebovala trošku niečo vytriediť a zároveň som vedela, že niektoré knihy už naozaj nechcem. Takže dneska ráno som vytriedila celkom dosť veľa kníh. Ja vám potom tie knihy aj ukážem iba tak veľmi z rýchlika. A teraz som pre vás ani dlhšie nenatáčala, asi možno nejaký týždeň, alebo koľko. Takže teraz to pre mňa trošku po dlhšom čase sa vám nejako hlásiť. Toľko zrazu ten sa mi potrebujem prebrať, strašne dúfam, že na nič nezabudnem. Chcem si tu dneska povysávať, nápojím na tú alergiu. Ja som alergik dlhodobo, jednoducho mám alergiu na trávy, pel a prach. Teraz, ak začína jar, tak sa to samozrejme, že začína vo mne prebudzať, lebo cez zimu, hej, nikde nič, žiadne pely, trávy. A o tom viem. A na to som vždy tak nejako pripravená, že viem, že začínam kýchať a začínam viacej sopliť. A som si povedala, že by som si to mohla riadne spraviť deep cleaning, pretože ten som nerobila. A chcem si trošku aj prehodiť veci v rámci mojich poličiek, skríň a ešte aj úložného priestoru, čo mám v posteli. Pretože tam si povedzme, tak tam ja prach veľmi neutieram. A rozmýšľam aj nad tým, či si proste nejak nepovysávam posteľ, alebo ja neviem, si pravidelne mením postelné prádlo, ale jednoducho prach, tak si myslím, že to je presne to, čo ma teraz trošku ničí. Takže chcem si to tu upratať, aby som mala aspoň ten taký hlavný dôvod, čo by mohol byť toho, že sa mi až takto dosť zhoršila alergia, lebo to, že kýcham a svrkám, áno, ale teraz je to mám pocit, že dvakrát intenzívnejšie a neviem, či to nie je práve presne preto, lebo jednoducho tu mám naprašené a mohla by som si tu spraviť deep cleaning a zároveň preorganizovať. Ja si myslím, že dneska to vôbec nestihne, pretože mám toho fakt strašne veľa. Myslím si, že veci mám vytriedené, že už nepotrebujem triediť, že nejaké somárinky alebo tak, len to potrebujem dať do iných poličiek. Z toho príjme neviem, či ma budem niečo kamerovať, lebo ako prekladanie krabíc a nejakých vecičiek, to mi príde tak nudné vysávať, všetci vysávame, takže to je tiež tak nuda. A poďme ešte na haul z azijského obchodu. Ja som hovorila, že som si objednávala, už teraz môžem povedať, že moje obľúbené maslovo medové čipsy z Trenčína, ale potom som ich objavila aj tuto v Bratislave na nejakej stránke, tak som si ich objednala. Takže zase mám zásobu. Zobrala som si 2 balenia, dúfam, že mi to bude stačiť, ale budem si to šetriť. A keďže som objavila ešte nejaké iné vecičky, tak som si to nakúpila a pravdepodobne to pôjdeme všetko asi teraz vyskúšať, lebo ja mám na niečo chuť. Minimálne na čo mám chuť je toto, nič vám to nepovie, ale je to prosím pekne bylinkový čaj a oni ich majú veľmi dobré, ja už som nejaké pila, najmä tie zázvorové, tie sú proste super, tam je presná hladina zázvoru, taká aká má byť. Nie je to proste ani príliš, ani málo a to by som si dneska chcela otvoriť a idem si to otvoriť aj teraz. Takže na zdravie s bylinkovým čajom. Toto je doslova bylinkový čaj. K tomu asi nemám čo povedať, nie je to zázvorové, je to proste bylinkové a ani vám neviem povedať, že aká je to vlastne chuť, ani tu nie je napísaná chuť, ale určite to nie je presladené, je to taká veľmi jemná chuť. Pila som asi lepšie, pila som asi aj horšie, dávam tomu takých 6-10. Ďalej, čo som si tam kúpila, je táto cukrová vata. Boli tam obrázky Pokémonov, ja sa priznám, že tohto vôbec nepoznám, ale zobrala som si ju a ako už nie je naznačené, tak už je aj po nej. Ja som si ju včera otvorila, ale som aj aspoň natočila. Bola to klasická cukrová vata. Čo ma prekvapilo, tak bola trojfarebná, to bolo milé. A musím povedať, že každá farba inak chutila. Takže to bola taká, že dosť prepracovaná malá cukrová vata. A dávam jej takých 8 z 10, úplná klasika. Toto je síce z inej objednávky, ale opäť tu mám batériu, ktorú som vám už neviem kedy v nejakom vlogu ukazovala. Toto som si zobrala z roboty. Toto je, že modrá malina. Dneska to piť pravdepodobne nebudem, lebo zatiaľ mám dosť veľa energie. Uvidíme po obede, keďže som stávala o 5, či nebudem chcieť mať poobedný spánok. Ale povedala som si, že možno by som to jednoducho nehrotila, že aj by som si možno po obede pospala, kebyže sa mi chce. Pretože mám prázdniny. Ja mám teraz 4-dňové prázdniny a ja sa z toho úplne teším, takže som taká, že tak prespím nejaké 3 hodiny z môjho dňa.
nevadí, pretože mám voľno ešte ďalšie 2 dní, ale už som si to zobrala domov, kebyže to niekedy potrebujem. A čo chcem ešte teraz ochutnať je toto, mali by to byť nejaké košičky malinovo-čokoládové, úplne random som si ich zobrala, pretože vlastne nie malinové, pardon, jahodové, hľadové, že toto mám vyobrazené, takže čokoládovo-jahodové. A keďže mám po raňajkách a môžem si dať dezert, pretože prečo nie, tak si to poďme rovno ochutnať. Je to v takomto sáčku a sú drobnejšie, než som si myslela. To sú také pidi košičky, to je úplne, že malilinké. Dávam tomu takých 9 z 10 a je to totálna kopírka chutí Milka čokolády jahoda. Kto ste jedli Milka jahodovú, tak presne takto isto chutia aj tie košičky. Ďalšia časť holu bude pokračovať už tu. Toto si nevšímajte, to sa mi už nechce odpratať. A už som si musela sadnúť, pretože už sa mi úplne nechce stať a viem, že ma čaká zase dlhšia časť tohto videa. Najprv k mojim úspechom. Tada! Dočítané! Kosec je dočítaný a ja sa z toho nenormálne teším, pretože ja som ho stihla prečítať za 2 týždne, namiesto mesiaca, ktoré som si plánovala. No, uznajte, to je tak, keď vás baví kniha. Ja som si myslela, že 410 strán nedám tak rýchlo, dala som to tak rýchlo, ale hlavne preto, lebo ma to brutálne bavilo, takže koseca mám prečítaného, zároveň som nepotrebovala použiť ani môj kalendárik, pretože to jednoducho išlo samo. Chválim knihu, je to taký obraz budúcnosti, ja to mám rada, celkovo fantasy a science fiction mám rada, samozrejme musí to mať asi u mňa nejaké hranice, ale toto je zrovna niečo, čo ma fakt bavilo. A túto knihu som si kupovala iba podľa obsahu tuto vzadu a zároveň má pokračovania, k čomu sa o chvíľočku dostaneme. Ja som sa rozhodla pokračovať podľa ankety, ktorú som dávala, neviem kedy, pred mesiacom na knihy, ktoré mám čítať. Takže prvé bolo Norské drevo, to mám prečítané, druhý bol Kosec, ľudia hlasovali, že ho mám prečítať. No a tretie bolo Vraciame sa k Stephen Kingovi, Osvietenie, alebo teda po slovensky Žiarenie, toto je teraz v češtine Osvícení. Ja už som to začala čítať, mám prečítaných asi nejakých 20 strán, aby som trošku navnímala ten rukopis a tak a na toto si asi zase vytvoríme kalendárik, myslím si, že toto pôjde pomalšie. Ale podľa mňa kvôli tej češtine, ako ja s češtinou vôbec nemám problém, ale niektorá čeština sa číta ľahko, ako keby ten preklad alebo ten rukopis a niektorá čeština sa číta proste ťažko a toto mám pocit, že je taký stred, že nie je to ľahké, ale zároveň to nie je tá echt taká ťažká čeština, to neviem proste nazvať, toto je taký stred a uvidíme, keď sa dostaneme možno k jadru, tak to pôjde ako keby rýchlejšie, lebo teraz, ak som čítala tie úvodné kapitoly, tak už som si začala spomínať trošilinku aj na film, že vlastne aha, tak toto je ono, lebo všetci to poznáme, ale to proste, ja si ten film nepamätám. Ja proste viem, že je brutálne slávny, videla som ho podľa mňa možno už aj 2-krát, ale nemám z neho žiadnu proste spomienku, neviem, či to bolo kvôli tomu, že som ho videla príliš mladá, alebo že som si ho pozrela, ale ničím ma to až tak ako keby nezaujalo. Takže na toto si robím kalendárik. Mám na to mesiac aj 5 dní, tuším, že lebo keď som si to dávala na mesiac, tak mi vyšlo, že by som mala na deň čítať 13 strán a to som vedela, že toto nedám, že určite 13 strán za deň nedám, takže som to trošku znížila, takže mi to vychádza nejaký mesiac aj týždeň, aby som zase čítala iba nejakých 9 strán na deň, lebo to si myslím, že to je tak akože v tomto prípade si myslím, že mi to bude asi aj stačiť. Takže som sa chcela pochváliť, no a zostávame pri knihách, pretože ideme na poslednú časť tohto holu, ale to zostane len medzi nami, pretože ja som vám niečo tvrdila a zároveň som to nedodržala. Ja už som niektorým z vás, a myslím, že aj vo videu som povedala, že si nekúpim žiadnu novú knihu, pokiaľ neprečítam aspoň 3/4 tých, ktoré mám doma, ktoré sú neprečítané. Aj napriek tomu, že veľmi dobre napredujem v mojom tohtoročnom cieli a to je viacej čítať, tak samozrejme, že tých knížiek je stále v mojej knižnici dosť, čo som neprečítala, ale som ten sľub porušila. Ja som si kúpila knihu a nie jednu, ale rovno 2. Ale zostane to len medzi nami. Kúpila som si toto. Podľa grafiky môžete súdiť, že to je pokračovanie. Toto je druhá časť, ešte tam má ďalšie 2 a priznám sa, že už teraz asi viem, že si ich kúpim. Dúfam, že ako toto bol pre mňa hit, tak dúfam, že toto nebude pre mňa nejaký prepadak, lebo občas sa to stáva, niekedy to autor vie udržať v dobrej línii a niekedy proste tá druhá časť žiaľ môže zakopať celú senzáciu tej prvej knihy. Takže kúpila som si túto knihu. Je z Vintidu, úplne novúčka. A keď som si myslela, že na Vintide bude lacnejšia ako oproti normálnej knihkupec, som ušetrila asi 3 eurá, bola asi o 3 eurá lacnejšia než v obchode, ale myslela som si, že ju kúpim trošku za lacnejšie a zároveň ešte teraz strehnem na Vintide na posledné 2, to už teraz hovorím hamba, nehamba, či to mám prečítané, nemám prečítané. Proste ešte túto sériu si chcem doplniť o tie 2 knihy a prečítať si to. Aj keď ešte neviem, aké bude pokračovanie a zároveň to bolo môjim pokušením, pretože keď som dočítala
tú prvú časť, tak som mal pokušenie, že keď už som v tom príbehu, že by som rovno pokračovala aj s týmto, ale povedala som si, nie, ideme si trošku oddychnúť a zároveň sa pohneme z tých mojich starších kníh, takže keď prečítam Stephena Kinga, potom ešte zostáva jeden príbeh z Osvienčimu a potom asi zase vyhodím nejakú anketu na Instagram zase s nejakými 4 knihami random a nechám si zase od vás odhlasovať, že čo mám prvé čítať a v akom poradí. Takže toto je jedna kniha. Presvedčili ste ma. Normálne asi 5 ľudia mi doporučili túto knihu nezávisle od seba a už som bola taká atakovaná, pretože ľudia chvália aj ten film a mal som veľké pokušenie ísť sa na neho pozrieť, neviem, či ho ešte teraz hrajú, ale povedala som si, nenechám si to pokaziť, pretože sama si chcem vytvoriť vo svojej fantázii tie postavy, lebo potom keď vidím film, tak som veľmi ovplyvnená výzorom hercov a už si ako keby v tom priebehu dosadzam tých hercov a mám rada, keď mám ako keby tú svoju predstavivosť a fantáziu. Takže áno, kúpila som si pomocničku, viem, že myslím, že ďalšie 3 časti, tuším, že zatiaľ som si kúpila toto jedno, aby som to úplne že neprehnala. Chcem vedieť, aké to bude a keď ma to bude baviť, tak potom si kúpim aj ďalšie pokračovania. Ale zatiaľ zostáva len doma v knižnici. Pokračujeme stále so staršími knihami, ale proste tiež som ju kúpila na Vintide, tiež bola asi o nejaké 3 € lacnejšia ako v obyčajných knihkupectvách. A dokonca som mohla mať celú sériu, to bol taký dobrý deal na Vintide, ale to muselo byť podľa mňa také, že teraz to tam niekto nahodil a niekto si to hneď všimol, lebo to bola strašne dobrá suma za všetky 4 knihy. Ale niekto ma predbehol, už som bola na tom, že už si to idem zaklikávať, že už to idem kupovať a už mi to vyjadzovalo, že už sa tento predaj uskutočnil, takže niekto mi to doslova sekundu predo mnou vytrhol z mojej online ruky a kúpil si to, takže potom už tam žiadna, akože sú tam tie série, ale za mňa sú tak akože nechcem za to dávať úplne takéto peniaze, tak som si to zatiaľ kúpila zvlášť a stále ma to vyšlo lacnejšie, hej, aj keď neriešim teraz o to, či to bude 3 € hore dole, ale nechcem si zase kupovať pre istotu 4 knihy zbytočne, keď mi ma táto prvá nezaujala. No a poďme na to, čo som dneska ráno o 5:30 vyraďovala z mojej knižnice. O týchto knihách som vám hovorila, je to príbeh služobníčky, len teda v knižnom prevedení. A som na to dávala recenziu, že jednoducho ma oveľa viacej bavil seriál ako tie knihy. A mám ich prečítané, ale už viem, že ich asi čítať nebudem. Ešte táto prvá časť ako tak, ale táto druhá vôbec ma to ako nechytilo. Takže by som ich rada predala. Ja som sa pozerala, chcela som ich myslím, že predať na Martinuse, ale vôbec som sa k tomu nedostala. A nakoniec som si teda zvolila ten prvý plán Vinted. Takže všetko to, čo vám teraz ukážem, hádžem na Vinted. To je nejakú úplne smiešnú sumu a až tie ďalšie plány budú také, že potom oslovím prípade nejaké antikvariaty alebo Martinus, či náhodou nechcú tieto knihy. Prednedávno som si kupovala kolekciu od Chopina, mám tu aj jeho knihu. Ja som ju čítala, ale nejak ma to extra veľmi nezaujala. Toto je jedna z takých tých starších kníh. Takže nemyslím si, že toto je niečo, po čom budú ľudia práhnuť, ale dávam to preč. Dávam preč aj Balzaka, Lesk a bieda kurtizán. Tiež som ju čítala. Myslím, že názov znie asi lepšie než celý ten príbeh a veľmi asi jeho rukopis až tak nemusím, takže toto ide preč. Túto knihu som podľa mňa niekde dostala, podľa mňa na nejakej hudobnej súťaži alebo niečo proste ako výhru a asi to veľmi nepotrebujeme doma, takže tiež to ide preč. Inventúra od Andyho Hrica ide tiež preč. Slávne vily Slovenska ide tiež preč, je to veľmi pekná kniha, k tejto musím ako keby povedať a vy viete, že ja som taký akože ktorý má rád proste architektúru a bola som už vo viacerých kadejakých vilách, najmä teda v Česku, po Slovensku ani veľmi nie, myslím, že skôr v Česku, že sú otvorené pre verejnosť. Nemám prehľad na Slovensku, ale mám pocit, že Česko je určite v tomto mám pocit, že na lepšej úrovni. A čo sa týka nejakej rekonštrukcie, aj to sprístupnenia verejnosti. Ja som si čo to prečítala, nečítala som ju úplne celú, ale už ju asi nepotrebujem mať vo svojej knižnici, takže tiež ide preč. Táto knižka je veľmi pekne spracovaná, ale už ju asi tiež nepotrebujem, sú to dejiny umenia, len to sú také dejiny, že sú tam ako keby popísané také veľmi základné slovíčka proste, čo je hudba, čo je rukopis, čo je muzikál, múzeum a takéto veci a to ja už asi nepotrebujem. Viem presne, kedy som ju dostala, vtedy, keď som absolvovala umeleckú školu. To som myslím, že dostávali na nejakom záverečnom koncerte, odvtedy to mám. A mne sa podľa mňa páči ten vizuál, preto som si ju tak dlho šetrila, ale ja som sa do nej proste vôbec nejak akože nepozerala. Respektíve mám tu nejaké takéto papieriky, ktoré som si tu založila strašne dávno, ale myslím si, že som ju celú nikdy nečítala, pretože
ako úplne nepotrebujem vedieť definíciu. Keďže už som bola po štúdiu umeleckej školy, tak už som tieto vedomosti proste mala, chápete? Túto knihu Nevyriešené záhady sveta, prosím pekne, mám od svojho detstva. Ja si pamätám, že keď som bola menšia, ma táto kniha dosť desila, pretože sú tam spomenuté také akože mimozemšťani, Lochneská príšera, nejaké zaniknuté indiánske civilizácie a doslova rôzne také záhady, ako je to tu proste napísané a že sú nevyriešené. Ja si pamätám, že som určite túto knihu celú prečítala, potom neskôr, keď som sa aj prestala trošku bať, ale teraz ju už asi nepotrebujem a nejak už nevidím tam zmysel, aby som ju tu mala. Aj kvôli tomu, že je dosť veľká a zaberá dosť miesta a viem, že už proste neotvorím. A myslím si, že už od tých rokov, čo bola vydaná, sa možno v niektorých veciach aj také nejaké informácie niekam pohli, či už o nejakých mimozemšťanoch a takýchto veciach, takže už si nemyslím, že bude úplne aktuálna. A dávam preč aj jednu z mojich najobľúbenejších kníh Láska je len slovo od Johannesa Maria Simmela. Ja vždycky zabúdam, keď sa ma niekto opýta, aký je môj obľúbený autor. Väčšinou hovorím, že Stephen King, alebo teda poviem, že ma akože bavil Harry Potter, len to sú také, že otrepané veci. A na tohto Simmela si tak málo kedy spomeniem a pritom mám od neho toľko veľa kníh a všetky mám prečítané a všetky ma bavili a pritom Láska je len slovo je úplne, že romantická kniha a ja vôbec nie som romantik. Ale pamätám si, že toto bola jedna z prvých top 5 kníh, pri ktorých som plakala. Myslím, že som plakala pri Harry Potterovi, ale toto som čítala, keď som bola trošku staršia. Samo ma to prekvapilo a podľa mňa práve preto si to tak veľmi pamätám. Dávam ju preč pretože mám 2 výtlačky, neviem, kde sa mi tu vzal tento druhý, alebo odkiaľ som to dostala, alebo čo, ale nepotrebujem 2, takže jeden dávam preč. Dávam preč aj Gorilu, dávam preč ďalšieho Balzaka, Rozmerné poviedky, dávam preč aj Thomasa Manna, Smrť v Benátkach, dávam preč aj pána Millera a jeho Sexus, dávam preč knihu Zlý herec od Lasa Keratu, dávam preč aj Satinského, priznám sa, že nie je to úplne moja šálka kávy a už dlhšie to mám v knižnici a myslela som si, že to bude celkom môj taký akože humor, ale asi ani veľmi nie, takže ide to preč. Dávam preč aj toto, Obklopený psychopatmi. Ešte som predsa len našla román, ktorý sa mi tak nejak stratil. Poznal som ťa Bosu, tiež som to myslím, že od nikoho dostala, ale tiež to už nepotrebujem čítať druhýkrát. Sestru Carrie dávam preč a dávam preč aj Šutýho karikatúry, aj keď sú teda fenomenálne. Ale asi ho už nepotrebujem mať doma, toto je dokonca druhý diel, ja ten prvý ani nemám, ten prvý som chcela oveľa viacej. Tie karikatúry sú super, ale proste nelistujem v tom, takže pôjde to už odo mňa preč. No a týmto som sa zaoberala dnešné ráno. Konečne sme všetko prešli, sa teraz idem púšťať do upratovania, ktoré som si plánovala. Čiže idem najprv nájsť miesto všetkým veciam, ktorým potrebujem nájsť miesto, respektíve ich poprehadzovať. A potom si tu teda delikátne povysávam a utriem prach, pretože tá alergia ma štve. Podľa môjho sladu je poznať, že som v procese upratovania. Poličky som si upratala, ale priznám sa, že keby som bola totálne neorganizovaná, pretože niečo som presunula niekam inám. Zároveň neviem, či to tam úplne chcem, ale to, čo som chcela, som vyprázdnila, pretriedila, uložila, ale stále som taká, že keby uvažujem, že čo chcem mať vlastne po ruke, lebo niektoré veci si dávam do takého keby nadstavca, čo mám na skrini a tam, kým vylezem a je to niekde vzadu, tak sa mi to veľmi odtiaľ nechce vyberať. Tak som tam dala nejaké veci, ale stále som taká, že chcem to tam, chcem to viacej po ruke, takže upratala som to, čo som chcela, to som rada. Povysávala som, ešte chcem povytierať prach na mokro, ale už som si bola spraviť teraz obed a ešte pred obedom som ponahádzavala niektoré fotky práve tých kníh, čo som vám ukazovala, čo som dneska vyraďovala. Neviem, či sobota je deň, kedy sa ľudia nudia a chodia na Vinted, ale aj minulú, myslím, že sobotu som mala takú celkom úspešnú, že som predala 3 alebo 4 kúsky a dneska, ak tam nahádzujem tie knihy a mám tam ešte aj svoje oblečenie, ktoré tam už mám teda dlhšie od januára, februára, tak zase mám nejaké predaje, čo ma teda veľmi teší, takže aspoň si to tu zase doma zabalím, pripravím. Toner do tlačiarne som už nakúpila, takže si môžem v pohodičke vytlačiť štítky adresné, no ale pravdepodobne aj tak, keď ešte niečo náhodou pribudne, tak to potom pôjdem zaniesť až po veľkonočných sviatkoch. Úprimne ja nechcem výjsť z domu počas sviatkov. My vôbec nechodíme na nejaké návštevy a vďaka Bohu ma nikto nechodí polievať, takže ja už mám od týchto divných tradícií pokoj. A veľmi som chcela niekam ísť preč na Veľkú noc, lebo to sú 4 dní sviatkov, 4 dní prázdnin, 4 dní voľna zadarmo
ale v podstate celá tak nejak Európa oslavuje Veľkú noc, strašne veľa vecí je zavretých, lebo sú sviatky. Mohla by som ísť snad niekam asi iba do nejakého Turecka alebo kam, alebo niekam do Vietnamu, alebo kde, ale úplne na takéto ďaleké dovolenky a zajazdy som chuť nemala, ale trošku ma mrazí, že mi to takto nejak ako keby prepadlo, že som to mohla využiť, že som nemusela čerpať dovolenku, ale v podstate som si tak nejako nič nenaplánovala, lebo na také vzdialené dovolenky nemám ešte teraz veľmi chuť. Chcela som ísť niekam v rámci Európy, ale nakoniec som teda tu, lebo je Veľká noc a tak, že úplne chápem, že to teda štáty slávia. Len ma to tak zamrzelo, že bola príležitosť, ale nejak som ju nevedela ako keby využiť, takže cez sviatky som teraz zavretá tuto a aspoň si to tu dávam nejako dokopy a aspoň sa teda zrelaxujem, no nemusí byť zase všetko aktívne, ale nehover mi, že ma nemrzí, že som nevyužila tieto 4 dní voľna na nejaký výlet. A ešte ma poteší, keď si náhodou niekto nakúpi ten môj tovar tak, že si kúpi viacero vecí, to ma vždycky poteší, stalo sa mi to asi raz alebo dvakrát. A teraz mám zase takú trojkombináciu, že slečna si kúpila knihu, tričko a ešte takú kapsičku, čo som tam dávala, čo nepotrebujem. Takže sa rovno zbavujem 3 vecí v jednom balíku. A čo ma teší, tak môžem využiť tieto Shein ochranné materiály na ochranu mojich balíčkov, ktoré zase ja posielam. A teším sa, predala som túto knihu Dejiny umenia. Ona je tak pekná, ja som rada, že nachádza svojho majiteľa, pretože fakt veľmi pekne spracovaná, len hovorím, mne už asi tak nejak k ničomu, ale teším sa, že si niekto kúpil. Ja už mám svoje 3 balíčky zabalené. A ako som ráno predpokladala, tak ide na mňa útlom, ale ja veľmi nechcem spať, aj keď som povedala, že by mi to nevadilo, ale neviem prečo, proste nechcem ísť spať, takže rozmýšľam, či si náhodou neotvorím energetiák a zároveň mám chuť na nejaký dezertík, takže asi si dám tie čokoládovo-jahodové košičky, čo som vám ráno ukazovala. Poďme si pozrieť nejaké video a uvidíme, čo sa bude diať potom, lebo som stále nachystaná, že dneska chcem poutierať ten prach, aj keď aj zajtra je deň, hej, mám voľno, ale chcela som to mať už tak nejako dneska. A trošku som si zisťovala ešte o tej alergii prachu a tak. A zistila som, že či náhodou mi to nerobí aj môj vankúš, pretože ja mám perový vankúš. A opäť áno, rozprávala som sa s chatom. A hovoril, že by sa mal meniť, myslím, že každé 3 roky, tuším, že. A ja už ten svoj určite 3 roky mám. Ako on vyzerá, OK, ja tam proste neviem, nejak nespoznávam nič na oko, čo by mi mohlo vadiť, ale rozmýšľam, že keď budem mať čas, tak by som zase skočila, myslím, že z IKEA ho mám, pretože nie, že by som si nejak zakladala na to, že musí byť páperový, ale on strašne dobre proste drží tvar, pretože sú také s takouto mäkkou výplňou, tie nemám rada, lebo to vlastne zalahnem a hlava mi úplne klesne a tento proste tak strašne dobre drží a chcela by som ho zase mať, takže rozmýšľam, že by som skočila do IKEA niekedy počas týždňa. Zároveň by som tam mohla skočiť aj na jedlo, už som dlho nebola v IKEA, vidíte, som si sama sebe pripomenula a pozerala by som tam teda toto a zároveň by som ešte chcela si kúpiť ochrannú podložku na matrac. Ja som si ju chcela kúpiť hneď, ak som kupovala tento svoj nový matrac, ale nejak som potom na to ako keby zabudla a nemám ju a párkrát za rok si na to spomeniem, že prečo ju nemáš, tak ešte aj to by som mohla zároveň vybaviť, takže si to píšem do môjho nákupného zoznamu. Ja si idem teraz počilovať, no a uvidím, kedy sa zase ozvem a s čím, že čo som schopná robiť, alebo či si nedám proste pobedný spánok. Ahojte, ja sa ozývam až na ďalší deň. Ja som včerajšok nejako nedotočila, pretože som sa pustila do toho utierania prachu. Ja som si to tu tak všetko vyupratovala, že už som potom večer tak nejak odpadla. Mám to tu všetko 4-krát povysávané, všetko pretraté mokrými handričkami, vyluxované do posledného vlasu, ktorý som tu našla na zemi. A ja som asi zistila takú nejakú vec, že rozmýšľam, či ja nie som alergická na perie. Pretože ja som len tak zo srandy dala preč ten páperový môj vankúš proste z dosahu môjho nosa. Ja som zrazu nemala žiadny sopel, nekýchala som. Na schvál som si ten vankúš dala preč aj v noci, úplne som proste tuto odhodila na druhý koniec miestnosti, aby som proste nemala na posteli. A ja som sa konečne normálne vyspala. Konečne som sa nezobudila na to, že mám plný nos a že kýcham. Takže asi som objavila Ameriku. Asi som objavila, ja teraz neviem, sú 2 varianty a nezistím, ktorá je správna. Buď som alergická na perie,
a vždycky som to prepisovala tak nejak proste alergii, lebo akože ja celoročne tak nejak stále smrkám, ale vždycky som taká, že proste je tu ten prach a bla bla bla, lebo aj v robote dosť veľa proste smrkám a ja viem, že to je taký ten kancelársky prach a taký ten papierový prach, jednoducho už som to zažila aj v mojej mladosti, keď som brigadovala, robila som proste veľa administratívy, robila som s papierom, tak som proste v kuse niečo mala s nosom a jednoducho všetci mali, pretože ide z toho strašne veľa prachu. Takže som tak nejak celoročne zvyknutá, že ako viem, že na jar je to viacej intenzívnejšie, ale jednoducho je to tak nejak počas roka. Takže buď som alergická na to perie, aj keď ja neviem, jak sa to úplne prejavuje, že či iba tým kýchaním, alebo či by som nemala mať nejaké výražky niekde alebo niečo takéto, to som si nezisťovala. Alebo teda druhá varianta je to, že jednoducho ten vankúš už má viac ako 3 roky. Možno sa tam proste vytvorili kadejaké prachové častice vnútri. Ja neviem, ja do toho vankúša proste nevidím, takže možno to perie naozaj proste má svoju trvanlivosť. Takže ja som úplne, že teraz strašne happy, takže som odhodila vankúš a teda aj počas dňa proste mne sa tak zlepšila tá alergia asi o 80% a to som len odhodila a dala preč jeden vankúš. To už je akože sila, neviem, proste mi to nikdy nenapadlo. Takže neviem, či som alergická, alebo či je to proste už trvanlivosť môjho vankúša. Zatiaľ štve ma to trošku, pretože tým pádom si teraz nie som úplne istá, že aj keby som išla do IKEA, či si chcem a môžem kúpiť zase papierový vankúš, nechcem za to teraz zase míňať peniaze a zistím, že aj keď budem mať nový, tak proste tu budem kýchať. Takže asi budem musieť rozmýšľať nad nejakou inakšou alternatívou, čo sa mi veľmi nepáči, pretože tento vankúš bol proste top. Ja by som bola veľmi rada, kebyže objavím takýto veľmi podobný, ktorý proste takto drží tvar ako ten papierový. Ja už som teraz aj po kúpaní, po sprche, dala som si masku. Dneska moje veľkonočné prázdniny už končia, zajtra idem do práce, ale musím povedať, že som si brutálne dobre oddychla a že som mala také pekné dni. A podľa mňa som aj rada, že som urobila ten deep cleaning a že sa mi teraz zlepšila tá alergia, z toho som naozaj nadšená. Až mi to prípada také banálne, že som doteraz nezistila, že to nie je nejaká celoročná alergia, ale že je to proste možno z toho paperia. Absolútne neviem. Ešte s čím sa pochválim a som rada, tak sa mi dneska zase predali knihy z Vintidu. Niekto si kúpil príbeh služobničky, obidve časti, čo som veľmi rada, ale pre ne predávam to totálne pod cenu. Dokonca ešte slečna to chcela zjednávať, ale to som povedala, že v žiadnom prípade, čo som pozerala, tak väčšina ľudí to predáva za dvojnásobok, čo ja, takže si hovorím, že už viacej zjednávať nechcem, ale som rada, že knihy nájdú svoju majiteľku, takže to idem ešte teraz zabaliť a vlastne všetky potom balíčky berem zajtra z celých týchto mojich veľkonočných sviatkov. Čo som všetko predala, mám asi 4 balíčky, tak to zajtra potom všetko odnesiem. A už sa tu chcem s vami iba rozlúčiť, takže vám ďakujem za pozretie a vidíme sa v ďalšom vlogu. Ahojte!